Čaute ľudia, ja som Laker a vítam vás u videa, kde ukážem, ako presne v Robo Rumble dať čo najvyšší čas. A v podstate trik je v tom, že zoberete si Brawlera, čo máte na najvyššom a ranku aj powery. Ja si tu zoberiem napríklad Shelly. Samozrejme musí byť aspoň byť dobrý, nie aby si si zobral napríklad Mortisa, ale musí byť niekto, kto vie páliť z diaľky aspoň, na aspoň tak na polo, musí byť na veľkom ranku a powery. A vlastne bot, funguje to tak, že tých botov to vôbec nezhorší a budete mať iba vyšší power na brawlerovi, budete s ním samozrejme lepšie hrať a to isté budú mať aj vaši teammate. Ja si mám takú ukážku, že som vám to mohol ukázať a dúfam, že to vyjde. Takže ja nemám asi to veľa hovoriť, takže neviem, či tam dám hudbu, alebo tu budem nejak snažiť hovoriť. Ale tu už nám tu idú tí boti. A tu tiež. Než tu všetci už mám celkom dosť na dobrom powery, power 7. Ešte dneska som si, keď som hantil, nie, včera som dal Tomero, som ho hantil. To nová Brawlera, škoda, že som nezískal. A ak chcete, môžem spraviť video, prečo vlastne Supercell dal malé šance na týchto Brawlerov. Ak chcete, ale ja za to nenútim. A toto bude dlho trvať a mne už dochádza z toho len teraz. Ale tu každopádne ide bod a my ho musíme zneškodniť. A tu vyzerá, že má problémy s jedným botom, takže asi tý Rick tu nebude taký efektívny pri týchto. Come on, čo robí tá Pemka? Halo. What? Samozrejme môžete dostať nejakých noobov, čo by to nevedeli hrať. Ukáž, kamo ten bot dostal. Ten Siege bot veľmi pekne dostáva. Čo robí tá Pem? Ale troluje. Ty koľko, strašne návidný, keď tu nikto troluje. Ako ja aspoň mám tie hýry, ale lepšie by bol tam nejaký iný bravo, iný hráč, ako táto PM-ka. A každopádne ja si tu nechám ultinu na bossa, ale už tu začal chodiť títo fialovejšie s týmito otravnými botmi. Ako ja to môžem dať aspoň na tie 4 minúty 30, záleží. A u vás sa záleží, na akom to máte ranku. Či ho máte na ranku 35 alebo 12, po a toho sa tiež môže určiť čas. Umri. Poď. Tak, inéže už dám 1950 damage ramom, to je dosť pekné. Ukáž. Ale tu už ani, ja som nedal vlastne predtým nikoho na mančot, škoda. No, dúfam, že už budem mať za chvíľku tu Shelly na power 8. By to bolo dosť dobré. Kaš. O, nie. Ja si tu vyhýlujem. A zatiaľ na toho Siege bota nejdem. Až teraz idem. Kaška mu dosť pekne dostáva. Dosť. Nice. A vyzerá to, že máme star paverky tu. Oh, už tu idú červený, to je pekný veľký problém. Dokeľu toto nedáme, to aj tá Pem nevie hrať, takže no tak vypál už, no tá Pem, ty kokos. Ešte, že ja sa tu respawnujem. Poď, tak to dostane. Poď, aj zdávajím teraz. A za chvíľku už budeme tu žiť 4 minúty. Nebude to hitovať. 4 minúty, 4 sekundy a máme 93% na sejfe. OK.
A tu nám ide ďalší. Fú, ale sme ho. Ale už nám tu ide ďalší big robot. Fú, ja už som myslel, že ho nedám. Čas musím zvýhľovať. Zatiaľ si ho takto obídem. O, alebo toto idem riešiť. Dobre, je dole. OK, siege bot down. O, teraz reálne začali dostávať. Dobre, ubránili. Dám 5 minút 20, poď, to dáme. Nie. Yes, poď. Poď, nice. Ó, dobre sme to dali. 5 minút 35, vôbec je nic dole. Koľko sme dostali? 29. No ale, ja sa už s vami lúčim, lebo už vás skončil video, tak čau.